Maťo a vás vítam u nového videa. No priatelia, takže po dlhom čase sa vám opäť zase hlásim. Keďže dneska ešte sa nachádzam v Bulharsku, tak a zajtra odlietam na Slovensko. A 6. večer okolo 10. sa nachádzam v Poprade. Tak dúfam, že dáte mi trošku aj ospravedlnenie za tú techniku, ktorú tu momentálne teraz mám. A verím, že to bude tak. No, priatelia, aby ste pochopili. Vychádzajú dva videjka, ktoré budú veľmi zaujímavé. Na jedného videjko sa môžete tešiť 8.8., ktoré vydám, a potom vyjde videjko 14.8. To znamená to, že proste budete mať zase po týždni. Ja som dal aj na môj YouTube komunitu tu na YouTube, že môžete hlasovať, čo vlastne bude, aké budú to videjka. To vám neprezradím, pretože fest sa na to teším a povedal som to iba pár ručil tým ľuďom, ktorí mi v tom pomohli. Takže dva videjka vyjdú. No a potom veľakrát som prehlásil, že pri vás, že chcel by som končiť s YouTubeom. A povedali ste nie, že vaše videjka bavia, ja vám chcem za to poďakovať, že vás bavia stále tie videá pozerať. Aj keď tak, ktoré sú úplne že trápne, ale to je úplne jedno. Som rád, že stále udržiavame kanál živý. Do komentárov mi môžete prosím napísať, že či by ste chceli na toto nejaký profil, alebo či by sme tam zdieľali, že by som sa vás tam pýtal, aké videjka chcete a tak. Či by som mal svoj profil, potom mám ešte jeden profil, ktorý budem tiež predstavovať. A potom budem mať profil na takéto videjka, hej, budem vám dať náhledovky, že dneska vyšlo toto videjko a tak. Poďte si ho pozrieť a dole vám dám link. Hej, čiže či by ste si to takto vedeli predstaviť, ak máte nejaké nápady ešte na videjka, tak kľudne do komentárov mi môžete ich napísať, budem veľmi za to rád a budem rád za vaše ohlasy. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko na môj Instagram, pokiaľ máte, ako nemáte, tak dole vám nechám, ako sa volám na Instagrame a ja sa s vami teším u ďalšieho pekného kvalitného videjka. Čaute.